Keby ste mali navštíviť iba jedno jediné pleso vo Vysokých Tatrách, ktoré by ste si vybrali? Štrbské pleso? Zelené pleso? Alebo existuje miesto, ktoré je ešte krajšie a väčšina turistov ani nepozná? Vo Vysokých Tatrách sa nachádza viac ako 80 pomenovaných plies a každé z nich má svoje jedinečné čaro. Dnes sa pozrieme na 10 z nich, ktoré svojou krásou, polohou a atmosférou patria medzi to najlepšie, čo najvyššie pohorie ponúka. Ak máte radi turistiku, cestovanie a podobné rebríčky, budem rád, ak podporíte kanál odberom. A teraz sa už poďme pozrieť na 10. miesto. Na 10. mieste sa nachádza miesto, ktoré možno nepatrí medzi najznámejšie, no keď ho uvidíte na vlastné oči, pochopíte, prečo si zaslúži miesto v tomto rebríčku. Batisovské pleso. Leží v nadmorskej výške približne 1884 metrov priamo pod majestátnym Gerlachovským štítom, ktorý je so svojimi 2655 metrami najvyšším vrcholom Slovenska. Práve pouhá robí toto pleso výnimočným. Počas bezvetria sa totiž v jeho hladine odráža mohutný masív Gerlachu, čo vytvára jednu z najkrajších scenérií vo Vysokých Tatrách. Nie je preto prekvapením, že sem pravidelne mieria fotografii z celého Slovenska. Najčastejšie sa sem dostanete zo Svojského domu alebo cez magistrálu od Popradského plesa. Hoci nejde o najľahšiu túru, odmenou vám bude pokojné vysokohorské prostredie bez veľkých davov turistov. A práve tento pokoj robí Batisovské pleso takým výnimočným. O priečku vyššie nájdeme jedno z najznámejších plies vo Vysokých Tatrách, Popradské pleso. Nachádza sa v Menkusovskej doline vo výške 1494 metrov a patrí medzi najnavštevovanejšie mestá celého pohoria. Nie je to však len obyčajné pleso. Práve odtiaľto začínajú výstupy na Rysy, Koprovský štít či Veľké Hyncovo pleso. Takže počas letnej sezóny tadiaľto prejdú tisíce turistov. Pri jeho brehu sa nachádza horský hotel Popradské pleso a len pár minút chôdze odtiaľto nájdete symbolický cintorín obetiam Tatier, jedno z najvýznamnejších pätných miest slovenských hôr. Celú scenériu navyše doplňa mohutný masív Ostrovy, ktorý sa počas spokojného počasia nádherne odráža na hladine jazera. Aj preto patrí Popradské pleso medzi miesta, ktoré by mal navštíviť každý, kto príde do Vysokých Tatier. Na 8. mieste sa nachádza pleso, ktoré pozná prakticky každý návštevník Vysokých Tatier. Skalnaté pleso. Leží vo výške približne 1751 metrov pod Lomnickým štítom a patrí medzi najdostupnejšie vysokohorské lokality v celom pohorí. Väčšina ľudí sa sem vyvezie lanovkou z Tatranskej Lomnice, no dostať sa sem môžete aj pešo. Okolie plesa ponúka nádherné výhľady na Lomnický štít, Kežmarský štít aj okolité doliny. Len pár krokov od plesa sa nachádza skalnatá chata, astronomické observatórium a horná stanica lanovky na Lomnický štít. Práve kombinácia krásnych výhľadov, jednoduchej dostupnosti a jedinečnej atmosféry robí zo skalnatého plesa jedno z najobľúbenejších miest vo Vysokých Tatrách. A od tejto chvíle sa dostávame medzi plesa, ktoré mnohí turisti označujú za absolútnu špičku. Na 7. mieste sa nachádza pleso, ktoré možno nepozná každý turista, no práve v tomto spočíva jeho čaro. Veľké biele pleso. Leží vo výške približne 1615 metrov nad morom v doline Bielých plies a patrí medzi najpokojnejšie miesta Vysokých Tatier. Na rozdiel od známejších plies tu zvyčajne nestretnete veľké davy turistov. Ak teda hľadáte miesto, kde si môžete vychutnať ticho vysokohorskej prírody, práve tu ho pravdepodobne nájdete. Počas výstupu vás budú sprevádzať nádherné pohľady na okolité štíty. Celá dolina pôsobí divoko a prirodzene, ako by sa tu čas na chvíľu zastavil. Málo kto vie, že v minulosti sa nedaleko plesa nachádzala Kežmarská chata, ktorá bola po požiari zburaná. Ak máte radi pokojnejšie zakutie Tatier, Veľké biele pleso by rozhodne nemalo chýbať na vašom zozname. 6. miesto obsadilo pleso, ktoré dokonale ukazuje silu tatranskej prírody, Velické pleso. Nachádza sa vo výške približne 1665 metrov nad morom, len neďaleko Svojského domu, priamo pod najvyšším vrcholom Slovenska Gerlachovským štítom. Práve vďaka tejto polohe patrí medzi najfotogenickejšie plesa vo Vysokých Tatrách. Len niekoľko desiatok metrov od plesa padá známy Velický vodopád, ktorý ešte viac umocňuje atmosféru celej lokality. Keď sa spojí hukot vody, mohutné skalnaté steny a pokojná hladina plesa, vznikne scenéria, na ktorú sa len tak nezabúda. Výstup zo Svojského domu nie je dlhý, no ponúka množstvo nádherných výhľadov počas celej cesty. Nie je preto prekvapením, že práve Velické pleso patrí medzi najobľúbenejšie ciele fotografov aj turistov a od tejto chvíle sa dostávame medzi 5 najkrajších plies Vysokých Tatier. Prvú päťku otvára jedno z najkrajších, no zároveň aj najmenej známych plies vo Vysokých Tatrách, Capie pleso.
Nachádza sa vo veľkej studenej doline vo výške približne 2022 metrov nad morom a patrí medzi najvyššie položené väčšie plesá na Slovensku. Hoci okolo neho každoročne prejde tisíce turistov smerujúcich na zbojnickú chatu alebo cez prielom na poľský hrebeň, mnohí mu nevenujú takmer žiadnu pozornosť a pritom úplne zbytočne. Capie pleso je obkúpené mohutnými dvojtisícovými štítmi a počas bezvetria sa na jeho hladine nádherne odráža okolitá vysokohorská krajina. Vďaka svojej polohe pôsobí divoko a nedotknuto, ako by ste sa ocitli ďaleko od civilizácie. Práve pokoj, čistota vody a jedinečná scenéria robia z Capieho plesa jedno z najkrajších skrytých miest vo Vysokých Tatrách. A hoci si zaslúži miesto v prvej päťke, ešte krajšie pleso nás čaká už o chvíľu. Len tesne pod stupňami víťazov sa umiestnilo pleso, ktoré väčšina turistov dobre pozná, no málo kto sa pri ňom zastaví. Dlhé pleso. Leží v malej studenej doline vo výške približne 1886 metrov nad morom na obľúbenej trase vedúcej k Terryho chate. Mnohí turisti okolo neho len prejdú, pretože ich cieľom je horská chata. Stačí sa však na chvíľu zastaviť a otvorí sa pred vami nádherne vysokohorská scenéria. Pleso je obklopené strmými skalnými stenami a štítmi malej studenej doliny, ktoré vytvárajú typickú tatranskú atmosféru. Voda je mimoriadne čistá a počas spokojného počasia sa na jej hladine odrážajú okolité vrcholy. Práve vďaka svojej polohe pôsobí dlhé pleso oveľa divokejšie než známejšie turistické lokality. Nemá pri sebe žiadnu chatu ani veľké zázemie, len čistú vysokohorskú prírodu. Ak budete mať niekedy cestu na Terryho chatu, určite sa tu na chvíľu zastavte. A teraz sa dostávame do top 3. Od tejto chvíle nás čakajú už len tie najznámejšie a najikonickejšie plesá nášho najvyššieho pohoria. Tretie miesto obsadilo pleso, ktoré pozná prakticky každý Slovák. Štrbské pleso. Leží vo výške 1346 metrov nad morom a patrí medzi najznámejšie aj najnavštevovanejšie plesá vo Vysokých Tatrách. Jeho história siaha stovky rokov do minulosti a dnes predstavuje jedno z hlavných centier tatranskej turistiky. Okolo celého plesa vedie nenáročný chodník, vďaka ktorému si jeho krásu môžu vychutnať rodiny s deťmi, seniori aj ľudia, ktorí sa nechystajú na náročnú túru. Práve dostupnosť je jedným z dôvodov, prečo sem každoročne zavítajú 100 000 návštevníkov. Počas spokojného počasia sa na hladine nádherne odrážajú okolité štíty a ihličnaté lesy. V zime sa celé okolie mení na rozprávkovú krajinu a v lete zase patrí medzi najživšie miesta vo Vysokých Tatrách. Práve spojenie prírody, histórie a jedinečnej atmosféry robí zo Štrbského plesa miesto, ktoré by mal navštíviť každý návštevník Tatier. No dve plesá sa v tomto rebríčku umiestnili ešte vyššie. Druhé miesto patrí plesu, ktoré drží hneď dva slovenské rekordy. Veľké Hyncovo pleso. Nachádza sa vo výške približne 1946 metrov nad morom a je nielen najväčším, ale aj najhlbším plesom na slovenskej strane Vysokých Tatier. Jeho maximálna hĺbka dosahuje viac ako 53 metrov. Samotná cesta sem patrí medzi najkrajšie vysokohorské túry na Slovensku. Väčšina turistov vyráža od Popradského plesa cez Menkusovskú dolinu a už počas výstupu ich sprevádzajú nádherné pohľady na okolité štíty. Keď sa napokon dostanete k plesu, otvorí sa pred vami scenéria, ktorá vyráža dých. Mavomodrá hladina, obklopená mohutnými skalnými stenami, vytvára pocit, ako by ste sa ocitli niekde v Alpách. Zaujímavosťou je, že pleso býva pokryté ľadom približne 9 mesiacov v roku, čo len podčiarkuje drsné podmienky, ktoré vo vysokých polohách Tatier panujú. Mnohí turisti hovoria, že práve tu si naplno uvedomili, aká majestátna dokáže byť tatranská príroda. A dostávame sa na prvé miesto, pleso, ktoré sa pre mnohých stalo symbolom krásy Vysokých Tatier. Zelené pleso. Leží vo výške približne 1545 metrov nad morom a svoje meno získalo podľa typického zelenomodrého sfarbenia vody, ktoré patrí medzi najvýraznejšie zo všetkých tatranských plies. To, čo robí toto miesto výnimočným, však nie je len samotné pleso. Priamo na jeho brehu stojí chata pri zelenom plese, známa ako Prnčavka, a nad celou scenériou sa vypína mohutný kežmarský štít. Práve spojenie smaragdovej vody, horskej chaty a strmých skalných stien vytvára pohľad, ktorý patrí medzi najikonickejšie na celom Slovensku. Nie je preto prekvapením, že práve zelené pleso sa objavuje na nespočetnom množstve pohľadníc, kalendárov a fotografií. Je to miesto, kde si väčšina turistov sadne na breh, na chvíľu prestane rozprávať a jednoducho si užíva atmosféru okolo seba. A práve preto si v tomto rebríčku odnáša prvé miesto. Tak toto bolo 10 najkrajších plies vo Vysokých Tatrách. Teraz som zvedavý na vás, keby ste mohli odporučiť iba jedno jediné pleso vo Vysokých Tatrách, ktoré by to bolo? Súhlasíte s tým, že prvé miesto patrí zelenému plesu, alebo by ste na vrchol rebríčka zaradili úplne inú lokalitu? Napíšte svoj názor do komentárov, som zvedavý, ktoré pleso sa bude opakovať najčastejšie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber, like a napíšte, akému rebríčku by sme sa mali venovať na budúce. Vidíme sa pri ďalšom videu.